se soubojou v oktagóně a jeho barva bude modrá. Dámy a pány, Tomáš Deák. Bojovník za sebou a pozor teraz, 27 soubojů v oktagóně. Jeho barva je červená. Marián Jakubík. Modrou, Tomáš Deák červený. Bojovníci, ktorí bojujú o pasok, titul fightera. Kickcage fighting ligy. Toto je prvá eliminácia. Kto bude finalistom z týchto dvoch fighterov? A samozrejme, konzultujeme, konzultujeme. Dámy a páni, prvá časť dynamiky, kategória do 70 kg. Marián Jakubík versus Tomáš Deák. Marián Jakubík versus Tomáš Deák, kategória do 70 kg. Tomáš, ty sa nesmieš tak pristúvať.
Zložite sa situácia, idem sa sám spýtať hlavne horosledcu. Dámy a páni, ja sa musím aj vysvetliť, ale víťazom sa stáva modrý Marián Jakubík. A vlastne vysvetlenie je preto, lebo ten zvyhnutý prst profesionálneho srdcu znamenal nelegálnu techniku koleno do hlavy, čo nebolo v tejto kolehe vôbec dovolené. Samozrejme, je to nespokojnosť, ale je to... Takže máme veľmi nepríjemné a veľmi končenie tohto súboja v proste bojovníka Mariána Jakubíka, samozrejme potres. Verdík je nemenný, naozaj rozhodne profesionálny bojovník, organizátor. Technika, typu, ktorý je zakázaná v tomto súboji,